Na vlastné bývanie dnes potrebujete dve veci. Hypotéku a zázrak. Všade okolo nás rastú luxusné novostavby, ktoré robia bohatých ešte bohatšími. Ale čo mladé rodiny? Nemajú nárok na strechu nad hlavou. Štát túto realitu roky opomína. Byrokracia skomplikovala výstavbu a kolauduje sa čoraz menej bytov. Dopyt rastie, ponuka nestíha. Výsledok? Bývanie už nie je právom, ale privilégium. Toto nie je náhoda. Toto je len výsledok rokov nečinnosti. Preto musí byť dostupné bývanie prioritou tejto krajiny. Pretože kde prosperuje rodina, prosperuje aj spoločnosť. Volám sa Matúš Kandrik a pýtam sa nahlas. Zabudli sme, čo znamená postav dom, zasaď strom?